Čaute ľudia, čaute. Dnes tu máme nový bagrík, môj bagrík na Slovensku, čo mám. Tonka Hitachi. Máme dodávečku sklápač. No a ako vidíte za mnou, bol to pekný pozemok. Ostalo z neho toto. Ale my ho dáme dokopy za chvíľočku. Bolo tu treba vytrhať korene. Tak bolo, začisťovali sme rigou. A je to tu strašné, takže musíme to dať dokopy. No a tu by malo vyrásť nová chata naša. Je menej taký hybridný dom, kde bude nejaká garzónka, bude tam chata v tomto, hej, že bude to v nájme trošku. A tu budeme využívať my skôr ako rodina. No ale čistíme aj rigoly pre povode. A hneď som si odbehol zrobiť aj niečo také pekné korene. Vám za chvíľu ukážem. No a vám poviem, že masáker, tam boli také veľké korene, že vám idem ukázať. No, idem vám ukázať tie korene. To som to povytarhoval už. No a koreniska boli takéto. Vidíte moju nohu. Proste meter na meter pomaly. A s týmto menším bagrom to robiť, to je hriech. No ale smakli to, sme to. Je to dobrý bager. Motor Kubota. No a vidíte tu na. Toto bol najväčší hriešnik. Toto bol rozlamaný aj s tamtým, aj s tamtým, aj s týmto. A bol v tejto velikánskej diere. To máte normálne hrob 2 metre na 1,5 m a 1,5 m do zeme. A tam, kde stojí bager, tam dolu, tam je diera zhruba 1 meter na meter a dolu asi možno 80 cm, takže tamten sa vydaril. Na celý pozemok som rozbil, lebo som musel povytrhávať všetko, aby to bolo rovné. No a teraz tú pôdu celú tu, celé pekne splanirujeme dolu, jak tu zrobil pán sused, jak to potom opravoval. Takže ku tomu prispôsobíme celý ten terén, aby som zbytočne nerobil nejaké roviny. Tam akurát dolu zrobíme oporný múrik, ktorý pôjde o také výšky zhruba a tak pôjde ešte a dosypeme do také výšky, aby sme mali nejakú rovinu tu. No a nachádzame sa na domaši, tam máte vzadu domašu. Tam to je prekrásna domaša naša. Je to taký 150 metrov od domaši, takže v pohode úplne. No a idem toto všetko zosvahovať naspäť, dať do rovinky, aby to vyzeralo nejak. Sme to tu celé rozbili, no a inakšie čistíme rigoly pre povode. No a máme robiť toto. Tam dolu, že to je vyčistené. No, tu dolu, že to je vyčistené, že stáde tam ešte treba, ale tam sú ďalšie stromy. No potom tu treba toto všetko ešte, v rigole rastú aj stromy, to všetko treba vykopať. No a potom stáde toto všetko až do zádu a potom hore ku hlavnej ceste. Máme hlavná cesta a tam budú také zjazdy, spáry. Uvidíme, či to budeme robiť, lebo je to dosť náročné. Zatiaľ mám tu 2 tonku a máme prísť GC-bo, ktoré sme kúpili, no len momentálne doprava a prúje, nedá sa to stiahnuť z Nemecka. Takže tak, priateľa, no. Ideme mi ďalej na to. No a mám tam svahovaciu lyžicu, takže ideme to všetko toto ideme odstrániť, dáme tam, tu nejaké panely sú. Tie panely, ja neviem, že skade sú, prečo sú tu. No ale to je jedno už. Nejako sa s týmto vysporiadáme. No. Takže tak ľudia. No. Naše Hitachi. Teraz som to robil, tento spoiler, aby mi, keď pôjde voda, kabína ide tak do šikma a potom mi tu kvapkala voda dovnútra a teraz som robil spoiler a teraz bude kvapkať už pekne mimo.
No, máme tu joysticky hydraulické, žiadne elektronické, tu topenie, klíma, všetko komplet, výbava, vyhrievaná sedačka. Takže má to všetko, majak, LED svetla, všetko, pridávna hydraulika. Veľká svahovacia hližica, akorát čo nemá tento bager, tak nemá rozťahovací podvozok. Toto je najväčšie mínus, aby som si mohol pustiť trošku širšiu, lebo viete, ak to ja som strojník, takže viem sa hýbať, ale mohol by tu sadnúť niekto iný a išlo by takým svažikom. Však vidíte, ak to ide, že stáť ide tak prúče hore. No a išlo by napríklad, že rovno a sa prevráti raz, dva. Takže tak, priatelia, dobre, ja idem na to. Idem povyhadzovať nejaké korene, stáť je preč ešte. Aj hlučne asi, že by som sa nezdržiaval, lebo veľa hodín a nechce sa mi ísť na večer domov, ešte hodina cesty domov. Takže som tu do nejakej tej tretej smákov, ako sa povie. No, čau zatiaľ. No. A máme to tak nejak za sebou. Magrik je tam. Takže už stojí. Už máme pripravený, aby išiel hore na autičko. No a tu vidíte. Už to máme zrovnané. Je to zatiaľ tak na hrubo, ono sa zdá, že už je rovnúčko, ale není. Ešte sú tu nejaké stále korienky. Bolo tu milióny korienkov, balkánske diery tu boli. Takže všetko je spravené. Ukážem vám detailnejšie. Ale tam vzadu, tak by som tam dal, tamten. Takže toto celé zo zadu, tu, všetko toto tu musí ísť dolu 50 cm minimálne. Takže toto už necháme na jar. Potrebujem tu dať auto, nakladať a vykladať. To budeme voziť tam. Vzadu už máme ďalšie pozemky kúpené na výstavbu. Takže pomaly budeme robiť. No, ja sa zatiaľ učím, ešte vám ukážem detálnejšie, že ako sme to spravili. S prednou kamerou a uvidíte. No a zatiaľ je to tak na hrubo. On si to sadne ešte všetko, takže uvidíme. Takže tento stromček, koreň som tu už nechal. Jediný jeden, lebo je strašne hrubý. To má neskutočnú hrúbku. To bude nejaký meter. Tak to bude hore okolo nejakých 70. No a priemer to je veľký, takže koreň by bol neuveriteľne veľký. Nechcel som sa s tým zapodievať, bo už nestíham. Ale viac menej je to takmer skoro bez koreňov. Toto som tu našiel, toto panely. Takže my ich použijeme, tam dolu ich dáme, jak ku ceste. A pozemoček je krásny. Sa tu môže stávať kľudne, tam je domaša. Toto celé predtým zrovnáme zemou, aby bol pekný výhľad na domašu. No takže tak, učím sa sami. Zas nejaká zákazka bude, asi pravdepodobne bude to Nemecko. Takže ešte neviem, kde podpíšem, čo podpíšem, ale dám vám vedieť. Čau.